že pred šturmom odoprel mančastu prídel Rumúč. Ustúpili sme 10 kilometrov. No boli by sme aj viac, ale Taliani nehládali za nami utekať. Potom prišiel kapitán Strenčina. Volal sa tak ako ja. A ten povedal, nebol som to ja. Nie? Povedal, že mančaftu treba všetko vynahradiť a tak sme vyfasovali trojnásobný prídel rumu. Joj, tak sme sa zrúbali, až nám cengalo v ušiach. Aj kapitán sa sťahol a prikázal dobiť svet. Oni by sme hádam aj dobili, ale sme sa vydali opačným smerom a zablúdili sme. 3 dni sme nevedeli, čo sme dobili. A potom sme z toho mali strašné opletačky. Tak či ona. Pre alkohol je iba kaňba. Celý čas sa mi uškrňal do očí. A keď som zoslabol, zohol mi ruku ako prúd. To by nemalo platiť, lebo ste mali prevahu. Stále mal ruku nad stolom. Zachránilo ho iba uškrňanie. Je to chrapúň. Smutno hráš. Hovorím, že smutno hráš. Nešťas. Obdovel si. Prečo som mal hovorí, že nešťastie. Ovdovie, to je nešťastie? Ako sa to vezme? Ja keby som ovdovel, ale by som to ani neprežil. Mám vynikajúcu ženu. Vždy, keď prídem domov nadratý, uloží ma do postele a ešte mi pritom aj spieva. Príspeve ma vždy berie na stavne. Nemám takú ženu. Domatý kríž. Ovčiaka uštipla zmia. Dobriak. Keď sa dal jednej zmii. Ale boli dve. Zdochlia, keď sa dal aj dvom zmiam. Bolo ich najmenej 100, šupem nemal pár. Odkiaľ si? Z Benúša. Ale tam medvedi ani nevideli. No lebo sa báli môj ovčiak. A to takého zdochliaka? Juuu, ešte ma lebo hodám. Ale čo? Čo robíš? A čo piješ? Nice. Nice? A čistý? Žebraj čistý, samá voda, veď je to trojtárový, no. Keď mám žiaľ, viem trojtárový. Keby sa nechodili ženy, dnes by sa o teba trhali.
Lola by ťa určite uniesla. Majte na zdravie. Nepoznáš Lolu? Mal som ju lanského leta. Jari, v lete som mal Lindu. Chceš radšej Lindu? Pán Robert. Asi sila, Linda by to určite chcela. 2 roky študovala v Paríži a vie po francúzsky, po anglicky a po nemecky, berieš? Nie. Čo, nemáš na ženy, čo vedia po anglicky, po francúzsky a po nemecky? Lindu som dostal na lúke. Bolo tam plno koníkov, mravcov, díval sa na nás čierny kocúr. Najprv sa bránila, ale keď kocúr odišiel, tak potom už nie. Ale zábavnejšie to bolo s Lolou. A čo, ktorú chceš? Ešte som nemal. Ha! Ja som začínal 15-ročný. Za pol roka som pokazil všetky dievčatá v ulici. Ja by som s jednou vydržal aj celý život. Boh je nespravodlivý. Aký bol? Boh, čo stvoril človeka. Človek vznikol z hmoty, energie a náhody. Teda ani nebo neexistuje. Nie. Ale to nie je pravda. Moja mati sa zodrali a keby neexistovalo nebo, nikde sa jedno sa neodplatí. Pán Robert, prehrávate. Netrápte sa, pán majster. Keď vyhral podvodom. Áno. Áno, podvázal! Kto podvázal? Ty! Kto podvázal? A čo, Kistima? Som ťomnoprávny zástupca. Aha. Je to dobrý chlapec, má čistú dušu. Nikdy v živote som nepodvázal. Podvázal! Čo, povedz to ešte raz. Povedz to ešte raz, ako podvázal, ha? Tlačil mocnejšie ako pán majster. Pán majster tlačil do gatí. Ty, odkedy si my týkame, pán majster, aha? Ty kuren. Ty harmozra. Môj otec je najväčší lump na svete. Všetko je u nás kratší. To si zodpoviete. Po vašej rodine nikto nemá čest. Môj otec je z podplácania úradov. To nie je tvoja šmokňa. Čo? Ho všetci viete, aký je tarimák. Ona je otec. Poženie má späť. Čo? To ste nemali, pán majster. Nič si nemal podvázať. Vás porazím hocikedy a bez podvázania. Čo? Aj o polnoci. Poďte na pravou! Tak poď. Poďte. No tak teda poďte! Ja som sedel v pase.
Učite mi hranu.
predal si poslednú kravu. Ja cítim, že vyhrám. Nevidíš? Mám esom. Vyhrám. Aj s esom som videl prehrať. Ale teraz vyhrám. Nerozumieš? Vráť mi peniaze. Ale sú to moje peniaze, nie? Moje! Vráť mi peniaze, Čaptoš, peniaze mi vráť! Dávaj sem. Dobre. Politvieš to. Whisky. Trop. Rýchlo si chcel zbohatnúť. Nie zbohatnúť. Dlžobu zaplatiť. Kam ideš? Čo mi zostáva? Nesmieš sa obesiť. Ty, čo je to za svinstvo? Kováč, pán doktor. 5 minút, plná krčmičku. Nastar, kamarát. Nehnevaj sa, kamarát. Mám tu povinnosť. Kde je? Kto? Kováč. Urazil ma na ctimne aj môjho otca. A ešte ma aj fyzicky napadol. Vôbec tu nebol. Kto videl Kováča? Amerikán? Spýtujem sa na Kováča. Smith? Smith? Oh my God! Who is it? Hej, ty! Kde je Kováč? To je buržoázny element. A mňa takí ľudia nezaujímajú. Hre, pán! A vy ste ho videli? Ja? Nie. Ja sa v tomto podniku venujem jedine umeniu. Klamete, všetci klamete! Pred chvíľou ma napadol! Ďorčo, ja sa to niečo nemiešam. Tak si ho videl, alebo nie? Pán Šenkýr, Džoďovi pivo zrúho. Nepijem. So mnou. Nevadí ti, že prišiel buntošiť? Nie. Škoda, kamarát. Už mi nehovor, kamarát. Čo je s tebou? Nič. My sa predsa nepoznáme od včera. Voľa, čo sme spolu preskákali. Vojnu, prvú švarmlíniu, zákopy, strach. Vtedy sme tvorili jedno mužstvo. Teraz netvoríme jedno mužstvo. Preto mi nehovor, kamarát. Každý máme nejakú robotu. Ja ochraňujem zákony. Keď ti zákon prikáže zavrieť ma, ma zavrieš? V tom prípade by som to urobil. A keby to bol zlý zákon? Pán Robert? Potrebujete svedka. Neveríte mi? Verím. Ale bez svedka sa nedá nič robiť. Pozdravujem. Otecka. Nazdar, kamarát. Pozdravujem, otecka. Nikde som nevidel pokope toľko cigánov. Kto je tu cigáň? Koňak pre všetkých. No vidíte, pán Robert, že viete aj múdro hovoriť. To ešte nebolo u Čaptového legionára. Tento podnik sa volá krčma pod zeleným stromom. Ale kde tu máte zelený strom? Na dvore pred krčmou rástla lipa. Pod jej dvoňou ľudia radi odpočívali. A keď zakvitla, život sa im vzal ľahší a znesiteľnejší. Na konároch sedeli vtáci. A srali do piva. Spievali. A po desiatich rumoch nepočujete ani dýchov. Keď spievali vtáci, nikdy som nepil. V tejto krčme bolo iba dva razy tak, že sme sa počuli navzájom dýchať. Raz, keď na konár zosadol slávik a začal spievať.
malo inakšie pozadie. Aké? Po prevrate, v 18. prišiel sem kto si oznámiť, že fabriku idú demontovať. Vraj pre nevýhodnú polohu. Začul som krepo srdca, ale nebolo to moje srdce. Začali sa vrískať nože. Repáne mal pri sebe zibák a od mesiara si priniesol pilku na koštia. Sliniar, mal sa maléru a tak všetko pozamkýval. Ale fabriku i tak demontovali. Lebo niektorí ľudia nevedeli, čo je to solidarita. Tomu krčmáre vtedy zabrali licenciu. Tebe ide len o krčmu, ako by si žil sám na svete. Ty sa nemusíš ničoho obávať, lebo ak zmanipulujú robotníkov, staneš sa poslancu. A ak sa ti to nepodarí, tak zmizneš. Aj mal by si to urobiť hneď. Alebo ešte trváš na tej jednou. Ten deň krčme rečnil spisovateľ. Spisovateľia sú iní ako ostatní. Nie rozdiel. Akože nie. Spisovateľ povie, noc umiera, začína deň. Obyčajný človek zahlási, už je ráno, treba svita, treba vstávať, Boha jeho. Bolo žratý a padali mu nohavice. Nadával nám do Chumajov a vykrikoval, že sme leniví ako 10 vagónov šlicu. A vy ste si to ráčili? Nie! Pírkom na koštele som odrezal špice stopánov. A išie nič. A mal by som aj členky. Ale mal rád Lipu a napísal o nej pásne. Kedy som veľa pochopil. Bolo to dávno. Dávno, ale ľudia nezabudli na pesto. Raz zabudli. A potom si spomenú na teba. Prestaň! Povedal som, že máš prestať. A čo má byť? Hekajo! Možno máš pravdu. Raz zabudnú na rybu, ktorá je chránila pred slnkom. A toto tu pomenujú hostnicu ťaptavého rybina. Ale spomenú si aj na to, že som statočný človek. A možno aj na teba si spomenul. A zasa ti na mne niečo nevidí? Viem, čím sa zaoberáš. Podniká! Zasobuješ bordelí. Ja som za každý biznis. Jedine nie za ten, čo vravíš ty. Dievčatám sedím, pomáham nájsť si službu. Doma hladujú a žeru ich vši. Podriec, šivák. Slepá versiu. Čo to tliapeš? Ty to nevieš, čo? Nie. Nevidíš? Celkom nič? Nič. Nevedel som. Nevykrúcaj. Bol som ožratý ako snop. Tak toto bude zaujímať inšpektora. No. Ale kdeže? Dovolujem si vás upozorniť, že obmedzujete moju osobnú slobodu. Ale nebuďte jemnocitní. No. Prepáň, nemusí sa to pre vás dobre skončiť. Ale poznal som jedného jemnocitného. Perský koberec ho tlačil, ale keď to naháňal rozúrení bujak, bez bosí utekal po žitnom strnisku. Neviem, čo ste tým chceli povedať. No, aby ste si ráčili hačkať. A nerozumel si, pán Gork! Dobre. Na túto chvíľu budete dlho spomínať. Uvidíme. Všetko môže dopadnúť inak. Poznal som jedného rytmajstra. Rytmajstra? My sme mu vraveli Rittmeister. Správne je Rittmeister. Ale keď
ty si ako ten profesor. Každého len opravuješ. Nemohol počúvať ako komorite Rittmeistera. A nešlo o Rittmeistera. Regrút Balogu tvrdil, že následník trónu Franz Ferdinand je Francúz, keď sa volá Franz. A ten profesor mu povedal, že je voľako Tatry, a tak dostal po papuli. No. A kde? Chceli ste mi niečo v súvislosti s tým Rittmeisterom? Bol namyslený ako ty. Mal obyčajný zápal močových ciest a on si namýšľal, že má syfla. Keď mu doktor povedal, že to je obyčajný zápal močových ciest, išiel sa 100% a toho syfla naozaj dostal. No. Kde máš rodičov? Nemám. A súrodencov? Nemám. Pri kom si bola? Nikde. Niekde si musela bývať. Chodila som z domu do domu. Legionár, je tu ešte inšpektor? Poslal ma pán majster prezvedieť sa. Povedz mu, aby sa tu dnes neukázal. Pozrime, že aká krásavica. Pozrime. Je slepá. Slepá? Naozaj. Ale to ostatné má? Má. Prosím ťa, nájdi jej niečo. Na to nemám svoje. Je mladá, skúsená. Nejaká služba sa pre ňu nájde. Aká služba? No predsa tie dievčatá... Zrúbornelo! Nepodpichuj, čaktoš! Vysvetli mu to. Čo? No kde robia tie dievčatá? Je kríza. Služky nešli na odby. Musela prešaltovať. No ale to si mi nepovedala. Nepovedala! Nevedel som, legionár. Naozaj som to nevedel. Myslel som v akej spoločnosti. V pri
300 V s kurvami. To áno, lebo slušná spoločnosť pije whisky so sódou a ľadom. Aj v prístave som pil so sódou a ľadom. Ale legionárov ľad sa do whisky nehodí. Chlapi ho rúbu v 20 stupňovom mraze a na rukách nemajú ani handričku. Ohrievajú si ich koňovi pod chvostom. Ľad od toho razí konským trusom. Pravda, noblu spoločnosti to nevadí. Toto je, prosím, koňak. Najfajnovejšia piatika, aká sa tu nachádza. Nepije. Ona je nemá. Pekná. Pán Robert, to nie je ona, pani Linda. Pozrime, že náš zápasník je zanúbený. Legionár, vecheť. Treba niečo utrieť. Zapcháť hubu. Vypíte, repár. Nebude. Repár, veď je to koňak. Ako vás poznám, vypiete aj politúru. Politúru aj ten naturák, he. Ale váš koňak nebude. Poviete mi prečo? Ale to je veľmi komplikované. Koňak vám kazí žalúdok? Zvyknutý som na politúru, aj denaturát, dokonca vypijem aj whisky bez ľadu a sódy. Aj moja žena je s tým zrozumená. Len čo zistí, že som pil fajnovejší trunk, tak musím doma zvracať do šafla s osečkou, no? Človeku je jedno, kde zvracia, nie? No mňa áno, ale keď zvraciate do šafla s osečkou, tak keby ste ju povastili. A keď potom dáte krave suchú slamu, no tak vám nechce žrať. Poviem vám jednu príhodu. Ale neudúvajte sa. Z každej príhody sa možno poučiť. Tak sa poučte sa. Pozrite. Pozrite, ako si cukrujú. Už som vám povedal, že si ich nemáte všímať. A prečo sa ich tak zastávaš? Hryzie ťa svedomie za tie, čo sú v bordeloch? Praveli ste, že máte dobrú výchovu. To mám. Tak mi netýkajte. Tak, prečo sa ich tak zastávate? Lebo sú to najlepší ľudia v tomto špinavom svete. Viem, že ma chováš, ale ušetrím ťa toho. Ak si
si nepozoroval, že ťa mám rád. Ako vlastného syna, tak si potom najväčší trúľo na svete. A môžeš odísť. Tento chlievik stal poriadný balík peňazí. Meškal so splátkami. A teraz tí, čo mi poskytli úver, ma môžu zničiť. Tak rýchlo vráť dlžobu. Hneď zajtra. Bude sa modliť, aby sa stal zázrak. Poznal som jedného hrbáňa. Ten rozchýlil, že jeho hrb prináša šťastie. Každý sa ho chcel dotknúť. A hrbán si z toho nadobudol fábriku na furiť. Istejšie by bolo, keby si zápasil. No, to nie je ani trestné. Pred krčmu dám reklamu, že kto ťa porazí, dostane tisícku. No priláka to toľko zákazníkov, že nebudeme stačiť obsluhovať. A pôjdeme na percent. Ja nič nechcem. Ja len, aby sa to dievča tu mohlo nájsť a zohriať. Plati. Plati. Ej, postala zóna iba tisícku. Za to dnes postaviš chalupu. Vidíš, kde ho ďal? Život je iba to, čo si z neho uchopíš. Aj, ty si toho veľa neuchopil. Ja som už taká pôha. Rád som chcel do budielky z rumu naliať vodu. Rozkliasli sa mi ruky a kolena. Rúd som rozhial. Čistá škoda. Krčma nie je pre teba. Nič nie je pre mňa. Šrapnel mi som dal seba dôveru, a vtedy sa mi všetko proti najvlastný život. Nemohol si prísť neskôršie. Moja žena je vynikajúce stvorenie a bolo by svinstvom budiť ju zo spania. Sadni si. Radšej by som si ľahol. Je to vynikajúca žena. Všetci mi ju závidí. Ale tak to už býva. Najlepšie humpy ostanú najlepšie ženy. Mal som obrovské šťastie. Robíte solárium, že nejdete domov. Kde sa o vás zbytočne strachovať? Už som ti povedal, že som ju nechcel budiť zo spania. Celý deň bola na nohách. Mlinár vydával dcéru. Bola to najbohatšia svadba v dedine. Hlavne som pozoroval, ako hodujú. Odrazu vyšiel mlinár s obrovským košom a začal rozdávať zákusky. Odtedy som chcel chodiť s košom a rozdávať zákusky. Prečo súži! Slečna Žuži bývala v susednom dvore aj so sučkou. Slečnu Žužu, Žuži som dobre poznal. Sučku nie. Vraveli o nej, že je hál. Ale mala dobré srdce. Každému dávala. Vojakom a chudobným dávala zadarmo. Aj deťom dávala. Kazila deti. Deťom dávala cukríky. A mohli sa pohrať so sučkou. Vedela stojky a prosiť. Srečná Žuži nevedela prosiť, ale vedela kliať. Keď začala, aj pána Boha som ľutoval. Všetko rozdala, aj seba. V jej pohrebe boli iba dvaja ožraní a sučka. Aj hrepáň má takú ženu ako vy. Nikdy by som nenocoval v krčme. Už som ti povedal, že mi bolo ľúto budiť ju zo spania. Celý deň robila a celý deň bola na noha. Ty vysedávaš, nariti a chrasteš. Prečo mi to hovoríte? Ty povarač. Každý deň sa chodím núkať do roboty. Ale všade ma odbijú, že mám iba jednu ruku. Vykrúcaš, čuchol si k pálenke. A si darebný. Ubližujete mi. A myslíš na kurvy? To nie je pravda. Ale vidím ti to na očiach. Si chlípni ako pán Robert. Každú ženu sprzníš, ktorá sa ti dostane do kľavaní. Ani na deti neberieš ohľad. Prestaňte! Vieš, prečo si kľaván? Lebo ani mater nevedela, s kým ťa ušúrala. Povedal som, že máte prestať. Bola kurva. Zabijem! Čo? Už 4 roky. Si kurvin syn. Čakaj na to, kto by to urobil. Vieš, ako je to s jeho ženou? Nehovor, Rusa. Rusa, prosím ťa, nehovor! Bol na vojne. A do dediny prišiel trotár. Jeho žena mu poskytla prístrešok. To nie je pravda! Prístrešok a ešte čosi.
to nie je pravda, Drotár mi chcel pomôcť. Ja som urobil mu dve deti a potom ho vyšupoval. Drotár nie, Drotár ma chcel vyplatiť. Chcel mu dať prašnú, plátak, drôtov a drnce, miske a hraničky. Nie, Drotár nie, bol to dobrý človek. Drúca, prečo si mi to urobil? Prečo si mu chcel pokaziť život? On jediný by to dokázal. Do všetkých je najstatočnejší. Zabudni na to. Má si zabiť Drotára. Chcel som. Ale triezvy som nemal odvahu. Zobcul ti ženu. Ale to nie je také jednoduché zabiť človeka. Opitý, triezvy som nemal odvahu. Keď som sa opil, stratil som bodák a Drotár mi ho pomáhal hľadať a keď sme ho našli, tak sme sa opili a potom sme si potýkali. Poď, poď. Vyspíš sa a všetko bude v poriadku. Povedz, Drusa, nebolo by smiešne zabiť človeka, ktorý si potýkal. Bolo by to smiešne. Spí. Myslíš, že som jej nebol odporný? Komu? Tomu dievčaťu. Sebe? Povedal som tomu dievčaťu. To je slepa, nie? To je, ale možno sa dá s ním niečo robiť. Ale nedá! Nedá. Ako nedá? Ako to vy môžete vedieť? Nebude vidieť. Poznám ju. Mala svrap, alebo také niečo. Matero vykúpala v petrolej, vyžrali jej oči. Stávajú sa aj zázraky. Pán farár mi rozprávali, že spasiteľ uzdravil od narodenia slepého. Napliul na prach a blato mu potrel oči a povedal. Id do rybníka Silae a umy sa. On sa tam umil a videl. Nebude vidieť. Pán Ježiš uzdravil slinami. Na Ježiša ukrižovali a nikto nevie, kam sa podiel. To je v nebi. Prečo si myslíš, že existuje nebo? Človek sa narodí, celý život trpí a potom zomrie. Smrťou sa má všetko skončiť? Ale neskončí, narodia sa ďalší. A potom? No potom prídu zase ďalší. A potom sa to všetko zopakuje. Prečo nerobíte? Človek sa narodí preto, aby niečo robil. Aj nohy máme na to, aby sme chodili. Ale keď si niektorú dolámeš, dlho sa bojíš pristúpiť, aby si opäť mohol chodiť. Čo to má spoločné s robotou? No keď ťa niekde nechcú, tak nemôžeš robiť. Ale mali by ste sa snažiť. Ale my sa snažiť. O čo? Snažiť ho, bez roboty. Nebo musí existovať. Aspoň pre tých, čo sa zoderú. Existuje. Je tá tvoja mať. Zodrali sa. Ruky mali vyťahané od nosenia vriec. Zaslúžili si ho aj preto, že ma neuvalili polenom, keď zistili, že celý život budem kalika. Jojo, a to je nie. Čate. Vy ste sa všade prišmajklovali. No, za každú popravu dávali butelku rumu. Veriteľom popravčej Čate, Jožko, bol prezňat. A ten prehlásil, že zadarmo nebudú chlastať iba Rakúšania, ale že nech z toho niečo majú aj Slováci, tak do popravčej Čate naverboval samým Orehroncom. Raz sme mali odbachnúť jedného Taliana. Prečo? Jeho žena nosila v rozkroku oheň. To je zlé? No to nie je zlé, ale ten oheň hasil rakúsky oficier. No a čo? Tak Talianovi sa to nepáčilo
zavolal si oficiera na makaróny a potom ho vidličkou. Bol to statočný človek, bránil svoju čest. Ale nebol až taký statočný. Keď mu zavesil veliteľ na krk terč, tak sa triasol ako osika. Štyri razy sme vystrelili, ale ani raz sme sa netrafili. Potom sme ho pochovali so všetkými vojenskými podstami. Ako keď ste ho netrafili? My sme ho nemohli trafiť piatý raz, tak ho trafil šľak. A skoro aj veliteľa. Keď sme ho nemohli trafiť, chudáčisko tak sa nazlostil, že mu prišlo strašne zle. Odtedy sa nám už nikto nechcel dať odpraviť. Whisky pre všetkých. Goodbye, American. Ľoďo, stále hovorí o tebe. Ako sa má? Spieva. Naozaj? To pretože nič nevidí. V kaporete sme Talianom poriadne naložili. Jeden sanitár vždy spieval, keď niesol mŕtvolu. Sú aj inakšie spevy. Jedného som počul spievať pred smrťou, ale nevedel, že zomrie. Ona spieva a je šťastná. Kočarím si jej. Jeden Talian vždy spieval na latrí. Ale pred smrťou nespieval, hoci mal prekrásny hlas. Aj mne je do spevu. Chceš ísť na záchod? Nie je do spevu ako Talianovi. Ale tomu, čo spieval pred smrťou. Môžem ti ju dovoliť, chceš? Nechcem. Treba.
Zabudol som, že máš slepú. A čo, už si ju? Pán Robert! Ako to robí, čo? Pán Robert! Neznáš, keď sa o ne nelúštivo rozpráva! Nemusíš sa hneď paprčiť. Poviem ti jeden príbeh, z ktorého sa môžeš poučiť. Jeden pekár mal prekrásnu ženu. Ctil si ju ako sveticu. Ale keď vyšiel na psi 30, tak ju predával vo furmánskom bordeli. Počul som, že slepá nemá ani na mydlo. Bude mať všetko. Postaráme sa aj o túto krčmu. Postavíme záchod. Miesto si vybielime. Kúpime nové zariadenie. Už to nebude obyčajná krčma. Ale prvotriedny podnik. A vy, pán Robert, vy sa tu budete musieť slušne správať. Dedili ste. Budem zápasiť o 1000 korun. Postaram sa ti o súpera. Nazdar, regionál! Hoď. Ale sa ma naľakal. Prišiel som. Požiadať o odklad. Ďalej. Čo sa stalo? Furmani odkázali, že prinesú peniaze za jedná. Hneď príde vytiahnuť sekeru, poznáš ma, nie? Štipí pri dverách. Už je znovu na drani. To ešte nevytriezvil. Odčera? Spred 5 rokov. Ty, legionár. Naliaj Ďoďovi. Ďoďo už nepije. Čo? Nebude mať silu, bude zápasiť. Za peniaze? Za zápalky. Čo slepa, už si ju vystrel? Škropliak, nechaj to. Bola prvostka, čo? Nebola! Ja som hneď vedel, že to už skúsila. Škropliak, už som ťa raz vyrazil. Vieš, zašmykne. Nerozumieš? Človek sa už ani nemôže spýtať, či si už zaoddial. Idem za ním. Alebo príde voľajší zákazník a zazvoľač. Je schopný krávu obuť horskou podkovou. Ďakujem, krávu. Prečo mu tak hrozne nadávaš? To nepatrilo jemu. To patrilo tomu, čo ma prinútil zobrať toho zdochli, ako to švíkne. Mohol sedieť doma na ryti. Sudovia! Sudovia! Štrajkový výbor sa rozhodol vyhlásiť štrajk. Áno, áno. Už som ti povedal, že sa tu nesmieš ukazovať. Myslel som si, že si zajedno aspoň s ľuďmi svoje štvrti. Ja s nikým neťahám. Tak si zapkaj uši. Ak si niekto bude musieť zapkať uši aj papunu, tak to budeš ty. Toto je moja kačka. Ešte si ju nevyplatil. Teba sa to je týka. Aj týka, aj nie. Ak vyhlásiš, že si prašivý pes, tak sem nekročí ani noha. A ty skapeš od hlavu. Všade prinášaš nepovoje nešťastie. Prečo toľko štreš? Ty sa všetkého ťahuješ si. Zbabili! Poučení. V 15. na talianskom fronte nám oznámia, aby sme o polnoci spievali hej Slovania a prebehli na druhú stranu. Vyšli sme za zákopu a pustili do nás dáv. Potom zhadzovali letáky, aby sme nebojovali za monarchiu, ale prebehli. Prebehol som a dostal som sa na Sýrie. Každý deň mi zachádzalo za nech. Ale tí, čo nás do toho dostali, sa opaľovali pri mori. Politikov robia väčšinou tí, čo sa chcú presláviť a byť bohatí. Keby som to bol vedel, mohol som vtedy v zákope vylizovať Ešus. Kryl sa pred bulkami. A domov som sa mohol vrátiť so zdravými nohami. Odviedli ťa, lebo si bol jednoduchý človek. Ale teraz dozrieme, aby sa rozdeľovalo spravodlivo. Robotník musí mať toľko, aby uživil svoju rodinu, ako ostatní ľudia. Súdrohovia, štrajkovať budeme dovtedy, kým pán Bajs neodvolá prepustenie našich kamarátov. A pokým práca na píle nebude pokračovať
takom rozsahu a za takých podmienok ako pred prepúšťaním. Chlapi, musím vám vysvetliť, ako sa veci v skutočnosti majú. Ty nie si robotník. Som piliarský majster, ale som aj robotník. A začínal som od piky. Už ako 13-ročný som pracoval pri dovážačoch, vagonároch, triedičoch, prikátri, najskôr ako druhý pomocník, prvý, až veľmi neskôr som sa stal piliarským majstrom. Si lokajom pána Weissa. Pán Weiss prejavil dobrú vôľu. Preto sú naši kamarátov. Nemusím vám pripomínať, že je svetová hospodárska kríza. Naše rezivo sme vyvážali za hranice. A veľa sme robili aj pre celulovsky. Až potom, keď celulovská v Ružomberku odstavila prácu, museli sme obmedziť výrobu. Pána Weissa to najviac mrzelo. Ale prepustil iba slobodných a bezdetných. A teraz môže aj ostatných. Áno. Tak vám môžem poradiť. Vráťte sa do roboty. Prepustením spolupracovníkov pomôžeme tým, že založíme podpornú robotníckú pokladničku. Ticho, sudrovia, ticho. Pán Weiss ráta s tým, že zlomí našu jednotu a prinúti nás tancovať podľa jeho muziky. A ak by to dosiahol, tak zmluva, ktorú s vami uzavrel, je vás drapom papiera. Tak je. A to by bolo vašim najväčším nešťastím. Vašim najväčším nešťastím sú luteráni. Prestaň. Bol som sa ponúknuť z kamenolome a opýtali sa ma, či som katolík. Keď som prisvedčil, tak mi ukázali dvere. A druhým našim najväčším nešťastím sú katolíci. No? Prestaň. Bol som si hľadať robotu v tehelni. A keď sa ma spýtali, či som luterá, tak ma kopli do zadku. Prestaň, repáň. A našim tretím nešťastím sú Židia. Povedal som pánovi Weissovi, že som Žid. A nechcem robotu, nechcem robiť na píle a nosiť rez. Povedal mi, že nie som Žid. Veď chcem takú slinskú robotu. A našim najväčším nešťastím sú naši prarodiči, alebo boli Somári. A už boli Somári. Kedy boli ako Habešania a habli si niekde brat. Pri mori mohli by mať Slovenské more, Slovenský oceán, alebo na Slovenské oceány a nemuseli sme nič robiť, len posedávať na brehu a chytať ryby. Ale oni sprostí sa usadili tu, tu, pod Tatrami. A teraz máme čo? Máme hovno. Verte ho. Čím? Obráca.
čo, pán majster? Obráca. Dohnuť. Ty sa niekto nájde, kto ťa môže kúpnúť do ryti. A teraz bez to šmyslí. Pán majster, ale nemáme robotu. Aspoň nič nepokazí. Ak príde voláky zákazník, tak ma zavolaj. Môžete. Je všetko v poriadku? Áno, peniaze sú pri mne. Dodrž sa! Skrát túto chvíľu a dužíš mu výťaz. Cigaru, pán Robert. Aj, aj. Čo môžeme? Kože by som teraz nechcel byť legionár na lej. A peniaze? Na majstrovo konto. Na majstrovo konto ti môžem strediť za ucho. Čo budeme robiť? Konečne sa mi splní sen. Zošalem. Budem chodiť s košom a rozdávať zákusky. Lúčko, chmáta, a v noci sa jej bude o mne snívať. Rúsa! Zblázil sa! Prehrať sa. Reba, no, ty si nechcel niečo dosiahnuť. Chcel! Tak pozor, dole schodík, tak. A sme tu. Vyhral si. Vyhral. Vyhral. Áno, vyhral. Celý čas som sa za teba modlila. Bola som vyslyšaná. Amerikán pije od strachu, že prehrá.
Požiš mi peniaze, čo si dostal za víno. Musím ho presvedčiť, že si vyhral a prestane piť. Neviem, či ti zverí toľko peňazí. Ty mi neveríš. Verím, ale... Tak mi ich ukáž. Vieš, to je také... Gildo, prosím ťa. Tu sú aniel. Je tu presne 216 korún a 50. Toľko peňazí. Amerikán teraz uverí. Aha, teraz určite, povedz. Boli tam cigaretové papieriky? Bolo tam presne 216 korún a 50 dám. A čie boli? Boli to moje peniaze. Prečo sa rozčulujete? Ak by sa tu niekto mohol rozčulovať, tak je to legionár. Nezaplatil splátku. Ani daň. Pribudla mi ďalšia dlžoba. Joj, to je už horšie. Môžeš sa dostať na bubon. Ale máš ešte nádej. Aj, Jordan. Musíte sa rýchlo, bohato oženiť. Ste slobodní, tak to nebude žiaden problém. Zoberte si milionárky a máte po starostiach. A dobre vám radím, neinvestujte do krčiem v chudobných štvrtiach, ale postavte si brinziareň alebo fabriku na lopaty. Slušne sa dá vyžiť aj z úrokov. Z prvej švádriny sme sa dostali do ohľadnej chvíľostnej situácie. Dva týždne sme hľadovali. Potom jeden vtipkár začal vykladať recepty najlepších jedál. Teda aké je ponaučenie z tvojho príbehu? Tento podnik sa pre vás nehodí. Mám to rozumieť tak, že ma chceš odtiaľto vyšupovať? Áno. Povedal som, že máš vypadnúť. Brusa, čo je, čo je? Brusa! Piť. No. Tak. Nemal by som sa rozčulovať. Nemal som zápasiť. Už predtým som skrachoval. Skrachoval som celkom na začiatku, keď som sa narodil. Bol som 12 a otec obyčajný kúria. Mama nestačila piec harulu, chmátali sme ju horúcu zo sporáka. Otec poradil, aby ju nechala prihorieť, že toľko nezjeme. Potom som skrachoval, keď mi šrapnel do kaliče v koleno. Odtedy som neveril, že môže mať šťastie. To je najväčšie skrachovanie. Človek neverí, že môže mať šťastie. To je ako keby si ho priam podháňal. Jojo! Čoľďo! Ty si premohol porážača svin? Prehral som. Ale žartuješ. Aha, 216 korún. 216 korún a 50 alier. No odkiaľ si zobral toľko peňazí, ha? Toľko stojí pohreb chudobného človeka. Ale čo to pletiete? To moje peniaze. Vaše? Aha, všetko ste pustili do rúk Ágorom. Takmer všetko. Tieto peniaze som si odpadal na pol. Je to tak? To by som nebol povedal. Tisícku som zohnal pod podmienkou, že ak ju v priebehu dnešného dňa nevrátiš, prirátajú ti v predchádzajúcej dlžobe a bude nasledovať. Nie! Všetko ti vydražia. Už je to na inšpektorovom stole. Každú knihu ho máš na krku.
mi to naozaj ľúto. Teda nejaká nádej? Vždy je nejaká nádej. Viem o jednom sejfe, plnom peňazí, lebo otvoriť. Kde je ten sejf? V banke. Potrebujem zohnať menší kanón, dynamit a šikovného pomocníka. Toho však už mám vyhliadnutého. Pôjdem ja. Aha, pôjde Ďoľďo. Možno bude treba utekať. Ďoľďo, najdôležitejšie je zohnať prvý milión. Ostatné sa potom prikotúľajú. A keď ich budeme mať niekoľko, začneme byť čestní a budeme variť polievku pre budovu. Vlastne, my máme dobrý úmysel, lebo našim konečným cieľom je pomáhať ľuďom. Ďoľďo, ideme. Divá star! Vinco? Sadni si. Legionár, whisky. Prines fľašu whisky. Je to môj najlepší kamarát. Vinco, no povedz. Prestaň. Porajzovali sme celú Ameriku. Vinco, tak povedz. To je smiešné. Ako sa vychvaľuje, že si jeho najlepší kamarát. Počúvali sme spolu prales. Zachránil ma od kaskabely. Vieš, čo je to kaskabela? 10-metrový had. Jedovatý. Poradí si aj s jaguárom. Potom sme porážali na bitu. Amerikan porážal svine. Čo je na tom smiešne? Nad konským trusom ohrňa nos. A zrazu sa s neho vykluje porážať svin. Poznal som jedného jemnocitného človeka. Najmenej 5-krát denne si umýval ruky. A dokonca si čistil aj nechty. A predsa tresol po zasvinenom rypáku. Osýpanej? Okej, svin ako si ty. Ja mu netresnem. Porážali sme bujakov. Bujakov, rozumieš? Chceli sme si rýchlo zaroviť na cestu domov, tak sme sa prihlásili porážať bujakov. Čakal. Malým špicatým hrotom. Tak si ho trafil medzi rohy. Bujak sa skydol na betónovú podlahu, celá sa zatriasla. Lebo to boli 10 metrákové kusy. A ak si dobre netrafil, to bola samovražda. Ja som porážal slepého na jedno oko. Nezareagoval tak, ako som očakával a švacol som ho po rohoch. Bokami mu sa na mňa vrhol. Všetci povyskakovali na háky a čigy. Ten môj kamarát sa postavil proti bujakovi. Na zdravie, Vinco. Šiel na 10 metrákového bujaka s takýmto mesiarským nožom. A nikdy to nespomínal. Nikdy? Nikdy. Prečo si im to nepovedal? Nebola príležitosť. Dva razy mi zachránil život. Bol to môj najlepší kamarát. Mal som ho rád ako vlastného brata. Bolo i tak, že sme nemali kôročku chleba. V najhoršom sme si zaspievali. V strede Ameriky krčma Oh.
peniaze. Prebil som ich. Toľko peniazy? Nebolo ich až tak veľa. 1200 dolárov! Mojich 5 detí hladovalo! Ježiši Kriste, to si nesmú. Keď máš proti sebe rozúreného bujaka a v ruke mesiarský nôž, máš šancu, že ho skolíš. Ale keď sa po 10 rokoch vrátiš domov a vo vrecku máš 1200 cudzích dolárov a nenájdeš robotu, tie doláriky veľmi rýchlo rozkotúľaš. Dva razy som ožral celú detinu. Moje deti hladovali. Veľa detí hladovalo. Prosím som ťa, poď. Musím si zariadiť posledné veci. Budlak. Smola, je mi to ľúto, legionár. Už jeden človek, čo ti môže pomôcť. Inšpektor. Je mi to naozaj ľúto. Chcem ti povedať, že to dievča má o tejto chvíle iba teba. Vieš, čo to znamená? Postaram sa o ňu. Prisahaj. Prisahám. Rád by som vám niečo nechal, ale nemám nič. To dievča sa chodí v noci na potvočí umývať. Stráži. Ak ju máš rád, morálka ti o tejto chvíle káže iba jedno. Postarať sa jej o jedlo a strechu nad hlavou. Ďakujem ti. Teraz sa mi pôjde ľahšie. Choď za ňou. Ideme. Máš 5 detí. 7. Pravil si, že 5. 5 mojich. Nemala inakšiu možnosť. Toľko detí treba živiť. To nechaj na mňa. Chcem ti pomôcť. Boli sme najlepší kamaráti. Boli. Dva razy som ti zachránil život. A potom si moje deti pripravil o chlieb. Robím to za teba. Ja viem. Chceš ma dobehnúť? Nie. Chceš sa vyšmyknúť? Nie. Ale ak sa tak veľmi ponáhľaš, poď. Vieš, prečo som to chcel urobiť za teba? Neviem. V tejto krajine je veľa českých žandárov a môže sa stať, že ťa vystupujú. A zas by sa nemal kto starať o tvoje deti. Bol si môj najlepší kamarát. Dva razy som ti zachránil život. A teraz to bude tretí raz. Gentlemani, tešila ma vaša spoločnosť. Repáň, prečo som ťa vidím? Jeden ožran sa na nej obesí. Somarina, vešať sa na taký krásny strom. Dva dni som plakal. Prekvapili ste ma, repáň. Rok pijem s človekom a vôbec ho nepoznám. Hádam, jediní ste za tým ožranom plakali. Nie som. Dalibo. Goodbye. Goodbye. Bol to môj najlepší kamarát. Podnikali sme spolu. To by ste sa čudovali, čo všetko sme spolu robili. Chytali sme aj čierne potkany. Roznášali žltačku a tyfus. Za jedného platili 80 centov. Čo vás ťažšie bolo chytiť potkana, tak sme ich začali chovať.
Zarobil som na tom 1200 dolárov. Koľko ti napadili? 3 roky. Ale deťom som poslal 1200 dolárov. Stojte! Bol to môj najlepší kamarát. 3 razy mi zachránil život. 3 razy. Jedine ja. Môžem zatlačiť oči. Zbavil tejto zberby, tak si ma nepočúval. Povedal si, že netvoríme jedno mužstvo. Keď nechceš pomôcť, tak sa pusť do roboty. Prv smutí už nezachránim, ale vstávajte, darmožráči! Zožente káričku! Rýchlo odmeste všetko, čo sa dá! Mám kradnúť zo svojho? Zachrániš si aspoň pár korún. A vy zmiznite odtiaľto! Je! Ešte dnes je toto moja krčma. Lázov. Víte, dnes sa to bude čapovať zadarmo. Bude oslavovať raz aj v chudobnej štvrti pívaj vody. Tu som nevládal celý deň stať na nohách a obsluhovať. Víte, aby ste nezabudli na legionára. Čo oslavuje? Vyšiel na mysl. Aj ty si spomenuli, pán. Bože, toto je koniec sveta. Víte, víte, koľko sa vás zmestí do orla. Domov potrafíte. Každý človek má aniela strážneho. Ty máš čerta. Lepší dobrý čert, ako zlý aniel. Nalej si. Prečo to robíš? Aby nezabudli. Zabudnú. Kedy si tu stála lípa. Ľudia radi odpočívali pod jej tvoňou. Lipu stiali, ale stále toto volajú hostinec pod zeleným stromom. Na dobrom stromu nezabudni. Chcel som ti pomôcť, ale tebe sa nedá pomôcť. Nemusíš mi pomáhať. Mám o seba postarané. Ako máš postarané? Zaslúžil som sa o republiku, dostanem licenciu na žobranie. Priatelia, robotníci pánova aj sa nezákonne opustili pracovisko. Akože opustia, oni štrajkujú? Môže sa to aj tak nazvať. Ale je to nezákonné. Chcú, aby ste naspäť zobrali ich kamarátov. Správne, legionár. Radili sa o tom v krčme pod zeleným stromom. Nezáleží na tom, kde sa radili, ide o to, či je to spravodlivé. Priatelia, vieme, kto ich poštval. Takýmito cestami nič nedosiahnu. Škodia sami sebe a najmä svojim rodinám. Priatelia, pán Weiss dostal mimoriadnu objednávku zo zahraničia. Kto z vás pôjde pracovať, zarobí 4 koruny na hodinu a deputátne dielo. To sa hlási. Nikoho nedostanete. Lebo dnešná robotnícka trieda už vie, čo chce. A ako to dosiahnuť? Nič už! Na 301. pomocníci zarobia 7 korun na hodinu, dovážači a triedičí po 6. Ostatní 5 korun a deputátne dielo. A od tých, čo štrajkovali, dostanú popaku. Vy sa do toho nemiešajte. Máte poslednú príležitosť. Čo si chce zarobiť? Nikto? Pôjdem teda hľadať usilov myši. Pán Vážne! Čo to je teba? Prečo nie? Si ručí sa. Poď. Ľuďo, nesmieš. Ty nemusíš. Dostaneš licenciu na žobranie. Ale čo ja? Máš zdochnúť od hladu? Človek môže skapať od hladu, ale nesmie sa nikomu zapredať. Ja dokážem nejesť, ale čo ona? Potrebuje peniaze! Najdôležitejšia vec je charakter. Ešte včera si vravol, že peniaze! Poďme. To nesmie. Prúsa, poď.
čase, aby sme začali. Nikto mi nesmie prekážať. Píšem. 4 stoly, 16 stoličiek, mierne poškodené, 1 kus výčapný pút, 3 tága, biliardový stôl a súkno nové. Prečo je tu tak smutno? Spievajte, spievajte. Plníte, to nie je do spevu. Na fronte sme si zaspievali. Na fronte bolo veselo. Občas niekto padol, alebo sme niekoho dokaličili. Vždy bol dôvod spievať. Keď mi vyberali jablčko, spieval som na poderu. Aj ty si tam bol. Iba krátko. Nemohol som počúvať, ako zjapeš. Doktor povedal, že mám vynikajúci hlas. Povedal, že druhého by to zabilo. Nevieš, prečo som to vydržal? Človek vydrží viac ako vôľ. Myslel som, že potom bude inakšia. Chcel som to vidieť. Nalej si. Teraz už hej, lebo je to ako na naozajstnom kare. Píšeme ďalej. Jeden kus obraz prezidenta a predtým bolo... Dražba! A to skrachovalo. To asi mohol. Skrachuje len statočný človek. A bez breše? Nebreše, hryzie. To je dobré. Čím viacej bude hrísť, tým si ho viacej budú vážiť. Je to najlepší bez zúbe. Ale je to zdochliak. Ove šarhovi, že... Je to najlepší bez zúbe. Ove čarhovi, že ti dal zdochliaka. Nebude pýtať, nebude po tebe pýtať dve jarky. Ty si vojaký prešpekulovaný. A kde si sa tak potkul? Čo kvíriš? Nehrad iba bača slobovského Salaša. Zabí ako vlk. Ten vie potešiť dušu. Ty by si mohol hravať na kare. Na zdravie, priatelia. Na zdravie. Mám pre teba záru. Aký? No keď príde bača zlobovského Salaša. To je ten, čo tak pekne hrá však. Kako štenia, keď mu zároveň chod. Iba čo fujaru zbytočne hrá. Keď príde, tak mu túto fujary obcháš tchora, alebo on. Má labu ako medveď. Dá ti hrudu syra. Akú? No takú 3 kilo. Ale to je pobok za srnenie, hruda syra. Dobre, tak ti dám poriadnu hrudu. No, platí. Som, že smutne hráš. Hello, legionál. Hello. Tu je do groba. A nalej všetky. A retánka tomu nie. Ten pôjde proti vlastníkom. Přijde vlastníkom. Toto je moja najšťastnejšia chvíľa. Mám najlepšieho syna na svete. Tak. Makal v belgických baniach a nahonobil si kapitál. Vieš, čo mi povedal? Otec, za tieto peniaze kúpime buchar. Odteraz bude po mojom boku. A budeme robiť podkový momentko. Na zdravie, pán majster. Hypi v kúte. Chlapi, tu už nebudeš Mikia. Ne. Tu už bude dielňa. A na vchodu dáme firemnú tabuľu. Lopušný. Otec a syn! Pán majster. Ničíme všetku. Pán majster, vy keď zomriete, tak vám všetci kováči na pohreb pôjdu bosí. A prečo bosí? Aby ste sa neprebudli. Somar. Na to sa nesmie nikto hnevať. Súťaži vyhrávajú vždy len tí najlepší. Tak. A my ešte prikúpime mašinu na výrobu pod kovákom. No, vieš? Prajem. Nakladal hrabina, hrabak ho od nezachytil a spadol.
Keby som bol vedel, že má iba jednu ruku, tak ho nezoberiem. Čoďo! No, píšeme ďalej. Dve naše rastovice načaté, napíšem iba 3 deci. 10 fliaš od koltušovky prázdne, 20 pivových pohárov a 35 kusov šťamperlíkov. Bože, bože, prečo si to pustil, aby som si takto posral život? Boh bol pri tebe, keď sa ti podarilo už spíjavi. Stokrát som ho prosil, aby si zobral mňa. A on si zobral Ďolka. Všetko poplietol. Dal ti úlohu. A tu? Že musíš žiť. Prečo? Prečo káže žiť len tým najslabším? Jedine oni si dokážu pomôcť. Legionár. Tu som, Anielik, tu som. Ty si plakal? Plakal, ale kde na to chodíš? Máš taký hlas. Ďoďo prehral, čo? Vyhral, Anielik. Nemusíš ma klamať. Mohla by som spievať v tom vojom hostinci a niektorí zákazníci zaplatia. Ale ako ti mám pomôcť? Ty mi neveríš? Neverím, neveríš, ale... počúvaj. Lietala, behala, sivá hus po dvore, sivá hus... Taký veselý kár som ešte nevidel. Aký kár? Drž papuľu. Pred tebou, a kedy sme si nepotýkali? Prečo jej nepoviete pravdu? Raz sa to musí dozvedieť. Palička. Noč. Povedzte, pán Robert. Ja jej to... Dokoľaj som chce kľúč. Je mi to ľúto. Svinia! Odišiel, jeden, odišiel. Pán Robert. Odišiel. A pravil, že vraj nevieš spievať. Viem spievať. Ja viem, že vieš. A vieš, že vieš aj tancovať. Naozaj viem. Tak tancuj. Pretienko mi tancuj. Padá to, že mi hodná. Spievaj a tancuj. A pretienko mi padá to, že mi hodná. A poď, tancuj. Zabil si ho. Je. Strátil sa mi medzi ľuďmi. Už som si myslel, z teba nikdy nebude človek. Tancuj, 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 tancu